No, čo mám nové? Čo mňa zatiaľ najviac teší je samozrejme moja dcéra nová, tretia. To už sme sa tešili od polovice mája. To je pre mňa teraz taký najväčší moment v tomto roku. A potom, čo sa práce týka, určite úspech našich vín. A doteraz som bol vždy na takých vážkach, že pokiaľ je dôležité sa venovať poctivej výrobe vína, pokiaľ je dôležité pre toho zákazníka tlmočiť, že robíme to s oduševnením, s láskou, robíme to preto, lebo nás to nesmierne baví, ale moc na tých súťažiach sa to niekedy neodzrkadlovalo. Takže v tomto roku mám jednak to šťastie, že Pán Boh nám nadelil to, že máme tretie dieťa a popri tom aj také, by som to nazval, že taký úspech a šťastie v práci, lebo tie naše vína, poctivé, veľmi poctivé vína, a v tomto roku sú veľmi úspešné. Podarilo sa nám získať na Prague Wine Trophy zatiaľ po 2 kolách súťažných, kde sa súťaží v jednotlivých kolách, prvenstvo spomedzi všetkých slovenských vinárstiev, kde sme so ziskom 8 medailí a zatiaľ budeme tráviť prázdniny na prvom mieste. To ma veľmi teší, lebo je to veľmi zaujímavá medzinárodná súťaž, kde sa hodnotia vína paralelne v 2 komisiách, čiže je tam aj vysoká objektivita hodnotenia. No a na druhej strane je to asi pre nás momentálne najväčší úspech, a to je zisk šampióna červených vín na súťaži v Českej republike medzinárodnej pod patronátom OIV na súťaži Oenoforum, kde práve Merlot získal šampióna totálneho a Zuzkin Pinot tiež v našej rade Limited získal víťaza kategórie červených vín. Tak to bol pre nás obrovský úspech, lebo mať zo 17 možných kategórií 2 víťazstvá zo Slovenska, z toho 10 celkovo išlo na Slovensko, takže z 10 2 sú naše, tie najhodnotnejšie a jedno úplne, že najvyššie, a to je práve zisk šampióna celej súťaže v červených vínach. Tak z toho som sa nesmierne tešil, no a hneď zápäti za tým veľký úspech opäť našeho Merlotu, čiže Petit Merle. Víno voláme Petit Merle, je to jeho synonymum, lebo v listine povolených odrôd ešte Merlot u nás na Slovensku nefiguruje. Žiaľ teda kvôli nevhodnej legislatíve. Tak ten teraz získal práve titul šampióna národného salónu vín Slovenskej republiky, z čoho mám nesmiernu radosť. Takže vinohrady teraz v tomto roku dostali zabrať. Máme možno jeden z tých menej úrodných rokov, ale je to v poriadku, tak to má byť, čiže nemôžu byť len dobré ročníky a špičkové ročníky, ktorých sme mali za posledné roky veľmi veľa. Teraz práve prišiel ten, ktorý je taký, že hneď od začiatku zlý. Ťažký, uvidíme, ako to celé dopadne, lebo stále je to ešte otvorené, a prišli skore jarné mrazy. Prišli tak, že po veľmi teplej zime, kde ten vinič veľmi rýchlo začal rašiť, prišli tie mrazy veľmi skoro, v mesiaci apríli väčšinou chodia tie klasické jarné mrazy niekedy na začiatku mája alebo v polovici mája. Takže teraz tým, že už ten vinohrad príliš rýchlo rašil, bol vypučaný, boli prírastky niekde od 5 do 15 cm, už mladé výhony a prišli dosť nízke nočné teploty, tak nám práve na Honte, kde máme vysadené naše vinice, zmrzla plocha skoro na 90%. Čo je ďalšia výhoda v nevýhode, že vinič je rastlina, ktorá dokáže regenerovať, a zo spiacich a ďalších púčikov na tej rastline samozrejme ten vinič vyhnal. Ďalšie výhonky, z čoho sa tešíme, čiže nemusíme zakladať znova celý kmienik, ktorý už je založený ako na mladej vinici v 3. roku, ale nám krásne opäť z tých pukov ten vinohrad obrašil, takže sa z toho tešíme. Úroda nebude vysoká, bude úplne minimálna, na niektorých odrodách skoro žiadna, ale nevadí, vinohrad sa aspoň z toho spamätá z tých mrazov a dokáže prežiť do ďalšieho ročníka, čo je veľmi dôležité pre nás, aby sme nemuseli znova zakladať celý ten kmienik a celý ten tvar, ktorý už pracne je založený. Tak to bol taký začiatok roka, no a teraz máme taký priemerný priebeh vegetácie, kde máme aj dostatok zrážok, bolo aj dostatok teplých slnečných dní. Veľmi mi to pripomína ročník 2013, takže zatiaľ by som to hodnotil ako celkom dobré. Konkrétne Petit Merle, čiže Merlot beriem každý rok hrozno od jedného toho istého vinohradníka, a to je z južnoslovenskej vinohradníckej oblasti, z obce Jasova pri Strekove, od rodiny Borošovcov. Každý rok je tento Merlot práve z tejto oblasti, čiže nedaleko Nových Zámkov. Jasova pri Strekove, veľmi dobré klimatické pôdne podmienky, sú tam také výživné pôdy a hlavne je tam dostatok slnečného svitu, dostatok teplých dní, tak to modré hrozno tam dozrieva každoročne veľmi dobre, obzvlášť teraz posledné roky, kedy sa nám klíma mení, a aj na Slovensku určite chceme týmto povedať našim zákazníkom: nebojte sa piť kvalitné slovenské červené vína,
lebo sú európske kvality a stále najlepšie vína sveta sa robia len v Európe. Nikde inde, len v Európe. No a ďalší moment je ten, že ak si dáme záležať na množstve hrozna, nebude ho veľa, tak dokáže dozrieť vynikajúco do perfektnej kvality a potom je ďalšia dôležitá vec spracovanie v pivnici. Veľmi šetrné, pozvolné, nikam sa netreba ponáhľať a ako náhle máme dobrú surovinu, že to hrozné perfektne dozreté s ustriehnutými hodnotami a parametrami pre nás vinárov, ktoré sú veľmi dôležité, ktoré si samozrejme predtým testujeme v laboratóriu pred každým zberom hrozna, tak to víno môže mať perfektné parametre a jeho kvalita bude vynikajúca. Takže to je to, čo ja sa snažím, nehovorím, že to viem, vedieť to nebudem asi dlhé roky. Víno je vždy produkt, ktorý stále prekvapí, v každom ročníku je to niečo úplne iné. Každý rok nám ukazuje, že je to produkt veľmi nestabilný, nie je to ako upiecť rožok alebo ja neviem, uvariť pivo. Ale naozaj to hrozno je špecifický produkt a potrebuje mať špičkové parametre na to, aby z neho sme vyrobili špičkové víno. A tie slovenské červené, jednoznačne chceme zákazníkom povedať, že keď si kúpite perfektné slovenské červené víno, nebudete banovať, je na takej istej úrovni, ako sú európske červené vína.